Čaute ľudia, dneska vás vítam u ďalšieho videa z hry IKEA 3008. Oh my god! A dneska sme tu zase Maxom zase. A ako môžete vidieť, pokračujeme v našom stav... No, nepokračili sme nejako, ale prežívame tú noc, kde sme to ukončili, takže... Takto vyzerá náš bunker pre tých, čo nevideli proste prvú časť. Hej, takto máme bunker ako v regáloch. A pôjdem doplniť na ďalší deň asi svetlo podľa všetkého. Ja na ďalší deň určite pôjdem podstraňovať tieto tu dosky a pôjdem to rozšíriť troška. Okay. Ja pôjdem podoplňovať, ale akože túto dĺžkovo to nechajme potadiaľto. Už to iba rozširujme. Prečo? Ale potom môžeme to aj ešte trocha. No však, ja mám nápad. Čo môžeme urobiť? Toto môžeme vlastne aj odstrániť. Čakaj, áno, ale však ja čakám na noc. Na deň. Počkaj, tak. Daj to tam. Takto to polož. Počkaj. Takto. A môžeme spraviť actually aj 2 patra. Actually, ale jak? Jak? Že takto pošikmo by sme to dali. Nie, pošikmo, iba že... Ale dalo by sa to aj pošikmo. Alebo stačí iba, že jednu paletu takto položíme, tuto. No, chápem. A budeme to tam mať. A iba budeme na to skákať. Ale že aby to išlo na druhý regál. Tak? No? Hej. A môžeme to tak aj takto pošikmo. Aj tak sa to dá, len to musíme byť taký blbý, aby sme to dali. Prečo? Lebo to iba blbci, tak... Však ale víš, je to... Opa. Hopsalajda, ja som chcel zobrať toto svetlo. Kedy sa skončí noc, už ma to nebaví. To svetlo idem noho sem. Takže takto to vyzerá, dámy a páni. Ale chápeš, si predstav, že keby si bol v reálnej IKEA a reálne toto by si tam postavil. To by bolo dobré. To by bolo mega. Čauky. Ja chcem Maxi. Ešte roky. Dobre! Ideš, proste to. Alebo dočkaj, toto tu nechám. To položím iba takto sem. Potom budem rovno chodiť, dobre? Ok, Idem iba rovno. dobre. Ešte lepšie. Čo sa stane, keď budem mať malú energiu? Dobre, vidím ťa. Čo sa stane, keď budem mať malú energiu? Vdechneš. A to nechceš. Tu je veľmi veľa pri regáli. Tu ti hodím. Aha, aj tu je. Alebo rebrík. Rebrík môžeme dať ako ďalšie. Dobre, ale však ešte nemáme druhé patro. Ešte nemám na nič. To chcem hlavne na toto. Pozri, čo som urobil. Nice. Proste. Dobre, tu máš jedno. Dobre, mám to zavrieť teda? Môžeš. OK. Jak hovoríš? Zatváram to. Tak ti hodím 5 píc a jedno toto. Ale Doplňa mi to akože aj energiu. Dobre. Jak to má? No, ja to zavriem. Čakaj, tak, aby to bolo... Dobre. Dobre, ja zjem všetko, čo mám pri sebe. To som aj ja urobil. Dobre. Aspoň ináč v obývačkách som našiel tie veci. V obývačkách? Pri obývačkách nejakú pizzu som našiel. Kam ja už ani neviem, že kde som. Ale dobre to tu máme. Ale pozri, potom tieto tu steny zničíme, dobre? Prečo? Že to rož... Áno. Ale však pozri... Sa to takto rozšírilo, aby sme nemuseli takto prechádzať. Však ale... Dobre, to Či urobím. necháme to takto? Ja by som to zatiaľ nechal takto, že tu máme takto taký mostík. A tuto to budeme rozširovať ešte ďalej a takto. Aj tu. Teraz nepôjdeš ty hľadať to jedlo.
OK, no. Buď si. Ale ja chcem vidieť nejakého Ikeáka. Akože troška sa to tu buguje, no tak troška, ale to nevadí. No nie je, že buguje, ale proste... Kde ste Ikeáci? Oni tu nikde nie sú, kámo. Nikde nikto. Je to v cajku. Ale chápeš, mohli tu urobiť aspoň, že voľakých zákazníkov cez ten deň. OK, brr. Ty čo? Počkaj. Že tu si sa ocitol. Nie, ja som sa tu nespamol. A kedy? Jak kedy? Kde si sa spamol? Ja neviem, kde. Ja som proste došiel k regalom. Ja som tam, tým smerom. Tam niekde som sa spamol pri nábytku. OK ľudia, čiže ja už by som to tu ukončil. Takže takto sme to tu vylepšili. Máme to tu, no tu je v podstate to isté, hej. Tuto FC Max to troška dal a tuto som to ja urobil, ešte jedna lampa sa tu pridala. Takže ak sa vám toto video ľúbilo, nezabudnite plesknúť like, odber, zvonček a uvidíme sa pri ďalšom videi. Zatiaľ sa majte a čau!